Hello, hello. Bystrici ma Peťko vyhodil a som mu povedal, že nemusí ma voziť z Bystrice už do Ružomberka. A išiel som taxikom do Ružomberka z Bystrice. V Bystrici som bol u Ruby. Dobrá jeba to bola. Za 10 minút som bol a išiel som domov. A zadok mal epický. Eneba je herný obchod s vyše 20 000 hrami, gift kartami a vlastne všetkým, čo herný svet ponúka. Eneba ti prináša najhorúcejšie novinky z hociakej hry, novej či starej. A s úžasným Trustpilot score si môže byť istý, že ťa nebudú ťahať za nos. Eneba verí, že zákazník by nemal mať hociaký problém s tým, či jeho kľúč funguje alebo nefunguje, takže ti prináša 24/7 supporting, ktorý môžeš kontaktovať. Za 10 minút som sa spravil. No a po 2 mesiacoch prázdne vajcia. No ja mám prázdne vajcia každý deň, ale od narodenia som nemal sex. A mám dojebané hrdlo, vieš. Som vyfajčil toľko cigaret, proste zachrypnutý som. Počkaj, mám iná kofi. Ako ďakujem retardom, čo dávajú na Discord video s Rivosom, ako som ho držal a spadol na zem a posielate môjmu tatkovi fotky z toho, ako som na zemi bol z toho videa dementí a už tu mamka rieši pičoviny s tatkom, že som bol opitý ako kotina napísať SMS-ky tatkovi, ja biebe na hlavu. Takže ak náhodou nebudem streamovať, a to nebol ani Kovač, to bol asi nejaký Mentov, Šváb alebo z týchto retardov, to je jedno. Mamka už tu rieši, videla píša fotka? Ako si bol opity a že písal, že bol opity a už kokotiny. Chápeš? Takže ak náhodou nebudem streamovať, tak poďakujte takýmto mentolom pojebaným. Ale za to nemôže on. Za to môže retard, ktorý dal na Discord. Za to môže retard, ktorý dal na Discord fotku z videa, ktoré natočili naši chalani, neviem či Ichiro, a točili Rivosa najebaného. A ja som ho iba chytil za ruku, že mu chcem pomôcť a spadol som na zem. Vieš, ja som spadol na zem, lebo on ma stiahol od najebaný, som bol ja triezvy a som ho chytil za ruku a spadol som na zem. A ďakujem, že retardí, čo ste boli v partii, posielate na Discord vaše videá jebe a robia si z toho fotky ešte. Vieš, ďakujem takýmto retardom, chápeš? Jebnutý fakt. Ja som hovoril, na čo dávate tie videá na Discord. Ja som povedal mamke, že sú retardi, čo škodia, vieš, a urobia fotku z videa, ako som na zemi, ale pritom vo videu je vidno, že som ho chcel chytiť, aby nespadol a utekal cez prechod retard. A takýto retardi, čo mi chcete zničiť život a stream, tak ste dobre jebli už na hlavu. Na čo to dávate na Discord, ako som Rivo sa chytal a ešte fotku si z toho on spraví a pošle to tatkovi a napíše, že bol opitý. A ja som ani opitý nebol, chápeš? Retardi, fakt. A to sú dvaja ľudia, čo, alebo traja, čo to robia maximálne. Kvôli retardom, chápeš? Ale to nebolo ani, my sme nestreamovali už potom. To bolo len, že Ichiro natáča opitého Rivosa. Opitého Rivosa si natáča Ichiro retard. Dobre, mama. A iba vysvetľujem im, vieš. Nebolo to ináč, my sme už nestreamovali potom. To bol natáčal Ichiro. Rivosa natáčal, ako ožratý bol a... nebudem to riešiť. Nebudem sa o tom baviť. Tak ja som im povedal, že im ukážem video, že som ho zachraňoval. Lenže JDM hneď už využil situáciu. A už keď sa škodiť, chápeš? A ja to nebudem už riešiť, mamka povedala, že to nemám riešiť. Nebudem sa o tom už baviť. Čiže ja som jej to povedal, že to ukážem, že to je z videa fotka. A ja to nebudem sa o tom už baviť, nebudem sa o tom baviť. A čo? Vždycky bude takýto mentor, čo ti chce škodiť vždy. A to, čo som ešte počul, že JDM má 150 kg, že je tučné prasa, tak takýto mentor ešte ideš, chápeš? A Irovo by si mu dal facku, aby v tuk mu zlietol. Ja neurážam divákov, ja urážam len JDM a týchto mentov, čo škodia, chápeš, prasatučné. Tu nejde o to, ja si môžem dať vypiť pivko, dať si to, ale on to napísal vyložene. Poslal tú fotku, ako som bol na zemi, chápeš, a napísal, že som opitý, ja som tam musel mamky vysvetľovať, chápeš. Ja sa o tom nebudem baviť, ja to mám pieči. Nebudem to rozoberať, ale vieš, tak potom mamka si toto myslí z takýchto kokotín, vieš, fotiek, čo sú z videa odstrihnuté. Teraz JDM bude všetko možné snažiť sa posielať mamke hovna, ja som povedal, nech si blokuje tým toho, ale moja mamka ani nezdvíha, súde či len. Ale ak náhodou už nebudem streamovať, tak poďakujte týmto retardom ako JDM. Ale oni nimi nezakali streamovať, lenže keď sa takéto kokodiny budú často stávať, takéto rôzne pičovní, fake info a pičovní vystrinuté z kontextu písať a tak, možno nebudem. Tak ak chceš, pošli, kľudime tej opiči. Ale potom, keď neuvidíš môj stream, už nebudeš mať komu škodiť a bude ti veľmi ľúto. Na streame som nič zle ani nerobil, ani nebolo nič. Nič zle nerobil.
Ani som ani nebol opitý, ti vravím. Šáňa, čo si dneska nedošiel na ten obed? To mohli dať v Bratislave. My sme nešli cez Bratislava, som ti to povedal. Tak ale keby, že chcete, môžete ísť. Hej, určite ide cez celé Slovensko chodiť do Bratislavy a potom ešte... Hej, cez celé Slovensko. Celé Slovensko ti povedať fuj. Koľko trvalo cesta domov? No, ja som išiel s Piťkom okolo 11. Prišli sme do Bystrice za 2 hodky, 3 možno. A potom som išiel taxíkom z Bystrice, lebo Piťko Ready. Povedal... Piťko tam behal? Nie, ja som mu povedal, že nemusí ma voziť Ready. Hodinu tam a naspäť, aby išiel 2 hodiny, lebo tam robia cestu, vieš. Počká, a tam sú semafóry. Išiel niekam, alebo išiel rovno domov do Nemecka? Nie, on je 2 týždne v Bystrici. Aj, okay. Frajerkou na dovolenke. A ja som... Ale jaký bol tichý, ne? Počúvaj, ja som išiel taxíkom z Bystrice. Hej, tichý. Áno, ale ináč a v aute... Ale počúvaj. Ale Piťko, ináč Piťko v aute, keď sme šli s toho, on rozprával dosť, ale on nás... Nie, on na nás... Streame nechce. Ale na streame on nechce vyprávať moc, ale v aute sme sa... Sme si pokiaľ, a išli sme do Bystrice, tam ma vyhodil a ja som išiel taxíkom a hodinu a pol som stál, hodinu a pol v zapche kvôli jednému scenáru, lebo všetci išli. Áno, hej, a ten taxikár povedal, že zajtra je tak sviatok, preto všetci blaváci, čo išli na východ, išli dneska, preto tam bolo veľa aut tým hej, smerom. Hej, blaváci. Žak, ale... Určite sú to blaváci, keď idú na východ. Počúvaj. Ja hovorím všetci blaváci, čo žijú. Všetci východňari z Bratislavy. No, presne, tak oni... Tak povedz. To sú blaváci, hej, tí čo idú čo sú z východu a idú do Bratislavy. No, a ja za to nemôžem, že polka východu chodí robiť do Blavy. Tak, ale tak... Ja nemôžem za to. Ale veľa z nich už v tej Blave napríklad aj žije, ale chodia len jasne, občas za rodinou, vieš, chodia do rodinou. Za taxík som dal 55. Tam on povedal, že on bere kilometr euro. A dole aj grcal, alebo čo? Nie, úplne v pohode. Ne, on negrcal? Nie, len zaspal. Zaspal a... Ale bol dosť našročí. Nie, práve, že on nebol. Celý deň slepal. Ale on rozprával normálne, že artikuloval v pohode, len proste... A to, čo ho tak vykrúcalo, že padal na zem? Jemne. Tak to z čoho? Ale nevadí, veď treba užiť, keď takto na dovolenke. Jej. Čiže čo je na tom? Ja sa zabával po svojom. A v tom akváriu ste neboli šo? Či to si ho nenašli, či čo? V tom akváriu my nakoniec nešli, ale boli sme v zoo a... V tom akváriu som bol šaňo a to by sa ti ľúbilo, podľa mňa. Hej, ale ináč ten Lunapark, že... Ten Lunapark sme... Lunapark je 2 roky už zavretý, že vraj skrachoval. Ja som myslel ten akvapark, ten... Či... Akvárium, neviem. Akvárium, akvárium. Ale v zoo sme boli. A zoo bola veľká, ale... Nebolo tam až tak veľa dobrých zvierat, nejakých epických. Ale pohľadkal som hrocha a ten hroch mal takú hrubú kožu, kamarát. Ten mal armor tak 200, kamarát. Hroch má asi, hroch zo zvierat má asi najtvrdšiu kožu, no. To ani, to napríklad to nie, to je s určitou rážou, alebo zbraňou, alebo s nábojem, určitou, to normálne neprestrelíš asi. OP. Vedel, že vraj je krokodil, rozkúsa. No, tak to je ako hroch, kamarát, to, keď ťa zahryzne hroch, s tou papuľou a s tými dvoma zúbkami, s tými dvoma zúbkami obrovskými, tak ťa rozkúsa. To je, znači hroch je dosť silno. Áno, áno. Na svete, zo všetkých. Hroch je brutál. Aj krokodil má dosť veľký stisk.